Zdravíme všetkých, vítajte na Liptove. Dnes štartujeme na Červenom kúte. 300 metrov odtiaľto máme v ponuke chatu na predaj. A vyzerá takto. Ticho, kľud, pohoda a okolitý les. Tak poďte sa pozrieť do chaty. A sme v samom srdci chaty. Nachádzajú sa tu 3 spálne, sprchovací kút z WC. Plus kuchyňa. A guláš varíme kde? Vonku, pri ohnisku. Navaríme. Cítim vôňu lesa. Priatelia, ak chcete, chata môže byť vaša. Píšte, volajte, faxujte, telefonujte a najradšej rovno príďte. Ďakujeme, dovidenia. Dovi a dopol. Pri ďalšej ponuke.